Uplynulý víkend spríjemnilo Novozámčanom a všetkým hosťom v zámockej country. Bohatý program sa začal už v piatok v Berku a pokračoval v sobotu na amfiteátri. Mali ste možnosť vidieť a počuť kvalitnú country hudbu so známymi interpretmi. Veľa kapiel malo záujem vystúpiť práve na tomto festivale. Veľmi veľa záujemcov sme mali a nakoľko už som chcel tie kapely zavolať, lebo sa mi zdali všetky dobré, tak sme sa rozhodli, že dáme aj piatok. Mala to byť menšia akcia, ale toľko kapiel sme mali vynikajúcich, že sme spravili plnohodnotné 2 dní. I napriek dvojdňovej akcii celkový počet návštevníkov nebol zrovna najväčší. Ani 15-členná mexická kapela, ani Alan Mikušek nepritiahli toľko divákov, aby sa zaplnil celý amfiteáter. Robili sme dosť veľkú propagáciu, myslím si, že aj cenovo sme to spravili tento rok veľmi prístupné, túto akciu na 2 dní. Že by bol nižší záujem, alebo ľudia majú niečo iné na práci, ťažko povedať. Ale zas pár ľudí, skalných ľudí tu stále countrysti z zámkov budú, ale myslím si, že tie kruhy sa rozširujú a nakoľko vidím, že sú tu aj deti, tak z roka na rok myslím, že to bude, čo sa týka účasti, lepšie. A zase ďalšie hľadisko, amfiteáter je dosť veľký. Keby tí ľudia boli po kope, tak by ich na tej kope bolo viac. Pár ľudí je, zabávajú sa. Myslím, že ešte pár ľudí dojde na hlavný večerný program. Tak dúfame a hlavne nech sa zabavia ľudia. Podľa mňa je to rozbitím akcií, ktoré sa v meste v jednom čase dejú. V súčasnosti je za 3 mostami u Šimonka Halušková party, v Drione je ďalšia akcia. My robíme túto akciu a asi niekde chýba koordinácia medzi spoločenskými organizáciami, lebo už niekde na úrovni jednotlivých miest, dedín, už sme došli na takú úroveň, že sa vždycky dohadujú začiatkom roka jednotlivé akcie. Aby sme sa nebili, aby sme si nebrali jednotlivých návštevníkov, lebo nie je to dobre pre nikoho. Čo je zaujímavé, že s okolitými dedinami sme sa vedeli dohodnúť a s organizátormi veľkých akcií a tu v meste toto zatiaľ nefunguje tak ešte, jak by malo. Takže mám taký dojem, že toto je niekde tá slabšia návštevnosť, lebo ľudia sú rozbití a sú rozlezení po 3 akciách. A 4. je ešte v Komoči. Bez ohľadu na počet návštevníkov treba dodať, že akcia bola naozaj vydarená. Postarané bolo o účinkujúcich návštevníkov i o tých najmladších. Myšlienka, ako to všetko ešte zlepšiť, je však už na svete. Myslím si, že keby táto možnosť ešte naskytla, že spravíme z toho akciu, ktorá začne piatok, ľudia si rozložia stan a tak tá návštevnosť je celoslovenská. Určite, lebo program vieme spraviť dobrý, čo je taký náznak, že budúci rok to spravíme takto, tak by tá účasť bola, myslím, značne vyššia.